Ak sa vás chcú zbaviť, za náma sa nikto neschová. Sú tady, sledujú mne. Potrebujete sa ukryť. Pocitla ste sa ve veľmi nebezpečnej situácii. V boji proti zločinu nie je nikto v bezpečí. Teď vieš mne a ja ťa ochránim. Profesionálna ochranu svedkov. Co je to za frajer? Vypadá drsne. A najväčšia hviezda akčných filmov. Potrebujú pomoc. Vy? A pomoc ode mne? Vie, ako vyriešiť každý problém. Ten disk, tá holka a zbranie do zítra nebudú existovať. Zašlo to daleko. Likvidátor. V sobotu o 20:15 na Dajto.